modrými čerpami Karate Dvoj a červenými čerpami Karate Žilina. Túto pretekanie obidvoch družstiev, ktoré sú tradičnými účastníkmi slovenskej majstrovskej Slovenska družstiev, motorčerpov, pretekárku Deláček, je bronzový medalista na majstrovstiev Slovenska juniorov kategórie 70 kg. Čas zápasu po dohode s organizátormi sú 2 minúty čistého času. Zápasí sa v zmysle pravidel Svetovej federácie karate.